Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Štúdium teológie v prvom rade predpokladá, že vieme, čo ideme študovať. Je to veľmi široký pojem, študujeme od histórie až po systematickú teológiu, jazyky, psychológiu. My, keď hovoríme o štúdiu teológie, hovoríme o poznaní Krista, jeho ukrižovania, vzkriesenia a osobného vzťahu k nemu. O viere hovoríme a o znovuzrodení, o ktorom Ježiš hovoril, keď hovoril o svojom ukrižovaní. Takže predpokladom úspešného štúdia teológie, ako ho my vidíme, ako ja vidím, je znovuzrodený človek, ktorý študuje teológiu s osobným záujmom o nasledovanie Krista. Takou typickou alebo charakteristickou situáciou alebo problémom dnešného sveta je to, čo by som nazval kakofóniou rôznych hlasov. Teda kakofónia ako zmetok rôznych zvukov, ktoré sa navzájom prekrikujú. A uprostred týchto hlasov je človek zmetený a teológia umožňuje poznať Boží hlas a rozoznať, teda, čo si môžem pripustiť k srdcu a myslí a uvádza ma do najdôležitejších pravd. Samozrejme nie do nejakej vševedúcnosti, ale do toho, čo je rozhodujúce a podstatné pre moje myslenie, pre moje cítenie.